Od 17. do 19. septembra sa v priestoroch Mestského múzea a galérie v objekte Fajansy uskutočnila výstava bonsajov. Pripravili ju členovia holíckeho bonsaj klubu Juniperus. Zdeněk Svoboda, Ivan Polák, Milan Opálek a Jan Horný predstavili verejnosti to najlepšie zo svojej najväčšej záľuby. Vystavujeme tu rôzne druhy listnatých, ihličnatých drevín, bonsaje, ktoré sú špeciálne pestované len v interiéri, alebo stromčeky, ktoré môžeme zasa výlučne pestovať len vonku. Počas troch dní navštívili výstavu predovšetkým organizované skupiny žiakov holíckych škôl. Každý z návštevníkov mohol nielen obdivovať takmer 50 exponátov, ale od členov vystavujúceho klubu sa mohol dozvedieť, ako bonsaj vzniká, ako sa oň starať a čo všetko vyžaduje samotné tvarovanie bonsajov. Pestovanie bonsaj môžeme nazvať takým celoživotným poslaním, celoživotnou prácou. To není ako obraz. Keď umelec namaluje nejaký obraz, tak aspoň z môjho laického hľadiska asi to je konečná fáza. Nepredpokladám, že by za niekoľko rokov sa mu znepáčili oči, nos a premalovával to, kdežto ten bonsaj neustále mení svoju podobu, tak ako stárneme my, stárnu a vyvíjajú sa aj tieto stromčeky, takže našou neustálou činnosťou je ten stromček zastrihávať, pretvarovávať, dodávať mu živiny potrebné k vitalite a potom samozrejme pozorovať jeho vývoj, lebo sú rôzne obdobia. Jeden rok je tak, ako spomeniem súčasnú dobu, že tento rok udrali pomerne vysoké teploty, ktoré sa držia celé letné obdobie a niektoré druhy listnatých drevín to dosť poznačilo, že vyzerajú už v auguste, ako keby prišla jeseň, že zasychajú lístočky. Takže tam je potrebná špeciálna starostlivosť, umiestnenie tých stromčekov do miest, tak kde je, ja neviem, polotie, nie na plnom slunku. Takže je to vývoj neustály. Svojimi malými umeleckými dielami, vytvorenými z rastlín, ich tvorcovia ukázali, že aj takouto zaujímavou činnosťou sa dá zmysluplne vyplňať voľný čas. Ak by ste sa chceli vážnejšie venovať tejto ušlachtilej zábave, môžete to skúsiť napríklad v holíckom bonsaj klube Juniperus. Tak ako každý aj ja som chcel v začiatku nejaký ten bonsaj vlastniť, takže by som doporučil v začiatku si zakúpiť už nejaký hotový, ktorý je nenáročný na pestovanie, na tom sa učiť nejaké také základné techniky a neskôr už si človek môže zakúpiť nejaký kúštek dreviny v záhradníctve a postupne to presádzať, naučiť sa drôt a pestovať ako bonsaj. Kdokoľvek by záujem mal o bližšie informácie, tak či už cez mňa alebo cez mojich kolegov sa môže dozvedieť rôzne informácie o pestovaní, alebo máme internetovú stránku, kde nejaké základné rady vieme poskytnúť týmto ľuďom, takže kdokoľvek má záujem, není problém. Členovia bonsaj klubu Juniperus nie sú v oblasti bonsajov nejakými začiatočníkmi. Už takmer 2 desaťročia ich tvorivej práce postupne doplnili skúsenosti z rôznych prezentácií i súťažných podujatí. Nás je takých stabilných členov asi 5, celkovo máme asi 8 ľudí, ktorí sa tomuto umeniu alebo o ktorých vieme venujú. Piati sme ale takí aktívnejší, lebo ostatní majú aj iné činnosti, ktorým sa venujú, takže toho času už im nezostáva, aby s nami mohli robiť aj takéto výstavy. My sa prezentujeme ročne asi 1-2 krát v tomto regióne, kde prezentujeme svoje bonsaje a myslím si, že je to dostatočne, lebo nechceme zase, aby sa to stalo niečím bežným. Milovníci bonsajov, ale aj všetci ich priaznivci budú môcť krásu vytvarovaných rastlín obdivovať v Holíči zrejme už onedlho. Bonsaj klub Juniperus plánuje pripraviť podobnú výstavu a obohatiť ju o ukážky tvarovania. Pokiaľ sa táto výstava teraz stretne so záujmom verejnosti, určite pripravujeme druhý ročník, ktorý by sme chceli budúci rok o takomto čase uskutočniť alebo usporiadať teda tady v Holíči. Možno, že na tomto mieste, alebo pokiaľ sa podarí zrekonštruovať nejaké priestory holíckeho zámku, tak určite aj v týchto priestoroch. A radi by sme to spojili už aj s takou odbornejšou prezentáciou,
kde by sme ukázali názorné tvarovanie týchto stromčekov, presádzanie a bližšiu inštruktáž o tom, ako pestovať bonsai. Ľudia si budú môcť priniesť svoj vlastný stromček, ktorý by sme im poradili teda ako pestovať ako bonsai.